Niekom, koho priniesol Miro Jaroš, a tým človekom je Mark Dan. Teraz už mám to umelecké meno pred sebou. Inak Mark Danko. Áno, Mark Danko. Ahoj, dobré ráno. Mark Dan, dobré ráno. Dobré ráno vám. Ahoj. Ako ste sa vy nejak stretli, ako prečo teba nadchol Mark? No ja som Mareka, ja som bol porodca v jednej súťaži, kde som si všimol talentovaného klávesaka, ktorý sa nepozná noty a hrá si tak podľa toho, čo cíti, čo počuje. A mňa to tak zaujalo, že mu hovorím, ty kámo, keď budeš niekedy v Bratislave, sa mi ozvi, skúsime niečo spolu. Uh-huh. A potreboval som klávesaka na jeden koncert, hneď som mu zavolal, že je šanca, že či skúsi, zariskoval som trošku a prišiel chlapec, sa naučil, dali sme koncept parádny a odtedy vlastne spolupracujeme. Prečo ty si povedal, bo vidíš, že chalan, čo nepozná noty a hrá si na klavíri? Ešte stále nič? No. Ešte stále nič práve, že no, však toto. Nepoznáš noty a skladáš hity? Neviem, či hity, ale skladám. Ale no, hity áno, pretože sa rozprávame o takom jednom, ktoré sa aj teraz hrá už v rádiách. No, dobrá, počiaľ, ale pre Dominiku Mirdovú. No veď vidíš hral, to. Pre Kaliho hral, ako, a trafíš sa vždy. Trápim sa, áno, áno. Ja som sa aj skúšal tie noty naučiť, ale ja ako náhle som už započul, že aká to je vlastne melódia, tak už som išiel podľa seba a tie noty ma už vôbec nezaujímali. Vy sa nepotrebujem. Noty sú stará škola, nehovorte to deťom. Dobre, takže Miro, ty máš takýto nos na talenty? Tak ja dúfam, že mám. Zatiaľ sa mi to tak, ako si nám to vychádza a ja sa... Tým, že my sme robili spolu s Markom aj tie detské veci, ktoré majú úspech celkom a už sme možno spolu spravili asi 30 pesinček, možno aj viacej. A Marek zrazu prišiel s tým, že on má nejaké nápady svoje, čo si on robí doma a pustil mi to, neviem, ale to je dobre, to musíš nahrať, to nemôže zostať iba tak, že v šupliku. A tá pesnička, ktorú teraz počujete, presne toto je jej prípad, že Marek mi púšťal nejaký nápad a spravilo sa. Kebyže len pesnička, ale keď tej pesničke je urobený ako vynikajúci videoklip. Ja keď som si to pozrel, hovorím, toto keby urobili v Amerike, uverím, keď mi to niekto povie. A pritom šikovní ľudia na Slovensku, doho sa to tvorilo celé, aj pesnička a videoklip? Práve že vôbec nie. To celá táto pesnička, ten nápad vznikol asi za 5 minút, keď ma meste napadla taká tá pískajúca melódia. A prišiel som domov, začal som to aranžovať, obalovať do nástrojov a zrazu som si povedal, že mohlo by z toho možno niečo byť. Zavoláš Mirovi Čechovi, on jasne idem, nepoznám ťa, ale idem. Pozná práve, že oni sú kamaráti. S Mirou sme boli kamaráti predtým, áno, a ešte predtým, ako som začal tento projekt robiť, tak povedal mi, že raz chce byť v mojom klipe, tak som si povedal, že super, však toto je ten čas. Vyzerá super na kameru, tak ja sa veľmi teším. Takisto Lucka Sladečková si zahrala hlavnú úlohu tiež, čo sa veľmi teším. Ďakujem, Lucka. No super, počuj, ty si dieťa šťastený. Áno, áno. Tak držíme palce, aby ti to vydržalo. A čo ďakujem je úžasné, tak dnes v Teleráne nám aj budeš hrať, tak uvidíte, aké to je, keď hudobník, ktorý nepozná noty, perfektne zahrá. A naživo.